Štandardné nastavenie panela úloh v dolnej časti obrazovky vo Windows 7 je také, že sa zobrazujú len ikony spustených aplikácií. V prípade, že je otvorených viacej súborov, tak sa medzi nimi prepínate tak, že ukazujete postupne v tých jednotlivých ukážkach. Ak vám takýto typ zobrazenia nevyhovuje, tak je potrebné spraviť na panel úloh pravý klik, vybrať možnosť vlastností, no a následne v zobrazení ich vlastností panelu a úloh vyberiete možnosť tlačidla na panely úloh skombinovať, keď je panel úloh plný. Po kliknutí na tlačidlo OK sa panel úloh zmení tak, že budú zobrazené aj názvy jednotlivých aplikácií. V prípade, že by sa panel úloh zaplnil ďalšími aplikáciami, tak v tom prípade by tieto dva Excely boli zobrazené ako jedno tlačidlo. Môžeme ukázať prípadne tak, že pridáme viacej zobrazených okien a Excel sa zobrazuje ako jedno tlačidlo. Ak by sme vybrali možnosť nikdy nekombinovať a dáme použiť, tak sa budú zobrazovať všetky tieto Excely samostatne. V prípade, že chcete používať to pôvodné zobrazenie, ktoré je dodávané alebo nastavené spolu s operačným systémom, po jeho inštalácii vyberte vždy skombinovať a skryť názvy. Tlačidlom použiť a OK sa nastavenie potvrdia a budú zobrazené následne týmto spôsobom a môžete sa prepínať medzi jednotlivými aplikáciami.